Dianka ide ku onemu za bojkušťak. To je koza. Dobre, to je koza. A toto maličké, to je zlaté. A to je pohľadka. A ďalšie idú otočiť, aha. To je ako jezda. Ejha, ona už hladoška. Diana, dobre, počkaj, idem z boku. No daj, to musíme. Mi to pada z No, papka, aj papka je moja. Papkaj. Pozri sa sem. Počkaj, tam bližšia, ja to dávam. Teba viac. No, vidíš. A sa bojí. Ňam. To bude na YouTube. Ticho. Ja nejdem. Daj, ticho. A toto pozeraj. Tu je tiež zlaté. Aha, táto ide za nami. Ne, ja som posráta. Poď ty. Ja idem toto prijať. Vidíš, to aj ide. Ale, aha, Hýbaj k tejto koze. ale nech si to nie. K tejto hýbaj. Táto ti tiež nie je sveté, tiež malé. Ona má rohy, ja sa bojím. Ale ja sa jej bojím, a tam nejdem. Ma napichne. Nenapichne. Nejdem. Nie, neboj sa. Ako zvrti chvostom? Diana, ideš? Biela, bielý cap. Ono má aj rohy. No, bo je to cap. Oj, zlatý. Moja ruka. Ide za mnou. Čo je ty? Čušmák malý. No, ňuchaj ma. Nie, toto nie. Nech skočí. Ale veď bude mokrá. A tejto sa bojím. Nie, tejto sa bojím, veľkej. No, a bohatý, ja. Bohatá si povedala. Ty sa pozri na toho, také vemena má. Cicky. Á, ona ide sem. Dve kára. Počkaj, ja to idem nakamerovať. Počkaj. Jaj, ona ide, aj táto. Á, ja sa bojím. Boha, tam má nejaké čierne vemena, boha. A to má dokedy šnúru, aby ma neukušla. Ďalej to nemá. Nechoď sem, bože. Nejde už ďalej, nedojde. Ne. Čo ty? Bradu má. Hej. Brado. Poď sem ty. Aj táto kunda, pozeraj, aké má veľké. Jaj, bože. A tieto sú zlaté. Sú ešte také maličké. A toto je tyranie zvierat. Môžete pozerať na tie reťaze. To je tyranie zvierat. Ako majú byť? Tak voľne pustené. No, ja sa ujdem. Aha, táto zlatá, malá zlatá, potom. Malé. Dobre, už ideme hedne. To veľkú, tejto. Tyto? Koze. Ousy. Koze. Haha, tá ti robí, do zadku ide robiť. Nie. No áno. Nie, radšej. A už sa načahuje. Ona si len vyberanú trávu dáva. Náročná. Táto, nie. Aha, táto to trhá, riadne z ruky. Však moja. Táto sa bude volať Dianka, táto Dianka a ja sa budem na toto Nikolka. Čo vidieť. To sviňal. Budete ním brali svinia. To si ako podala. Ako si to podala? Ukáž to sem, Diana. Ako si to podala? Dobre, ideme. Dovidenia. Pokračovanie príšte. Otočíme sa, všetci sme sa mali.